Ahoj Boris, toto video je venované tebe, ako každé jedno, ktoré som natočila. Ale tentokrát sa nebudeme baviť o mne, ale o tebe. Dneska som bola vypovedať na polícii, kde si vlastne ty podal na mňa trestné oznámenie. Som sa nad tým zamyslela, že ako to vlastne skončilo, že si ty podal na ženu, ktorej si zničil celý život, trestné oznámenie. To, čo si všetko stváral a hádzal si to na antikampaň a že si sa snažil môj príbeh s tebou zakryť tým, že to je antikampaň po tom, čo si mi všetko spôsobil, Boris, je naozaj z tvojej strany úbohé. To, že ja a tvoja druhá bývalá partnerka sa proti tebe postavili, to neznamená, že sme antikampaň. Postavili sme sa mužovi, ktorý má naozaj veľkú moc na Slovensku. Ja som si toho vedomá. Taktiež asi aj ona je si toho vedomá. Ale tu išlo o tie príbehy. Prečo si v mojich očiach za úbohého človeka je to, že ty tým ženám namiesto toho nejaké verejné ospravedlnenie alebo podobné veci za to, čo si nám spôsobil, ty ešte s nami bojuješ. To, že si nevidel dieťa, ktoré si splodil s tvojou bývalou partnerkou, teda videl si ho raz, dvakrát, je naozaj veľmi smutné, ale ty si úžasný otec. Som dneska bola vypovedať a niektoré veci, ktoré som chcela dávať úplne verejne, žiaľ dávať nemôžem. Ale v skratke, Boris, ty to budeš chápať. To, že som podstúpila dvakrát interrupciu, vlastne som bola za to najhoršie dievča, vrahyňu a x milión iných nadávok, ktoré na moju osobu prišli. A ja som sa aj tak tomu postavila, pretože som silný človek a nič ma nedokázalo zničiť viacej ako Boris Kollár. To, že ty tvrdíš, že to nie sú tvoje deti, alebo to neboli tvoje deti, ukazuje o tom, aký si ty človek a ukazuješ sa ty sám. Už ma to asi ani nemrzí. Prvá interrupcia bola pre nejaké dôvody. Otázka, ktorú si mi ty dal a vlastne som si mala vybrať buď alebo. Kde siahnuť, vedel, že rodina je pre mňa akoby, aj keď nebola nikdy dokonalá, vždy som proste svoju rodinu ľúbila. Pre ženu je to veľmi ťažká téma, už len to rozoberať, nie to zažiť, ani to zažiť dvakrát za rok. Tým, že som sa zlákla a nechcela prísť od človeka, o ktorého som už v minulosti prišla, hnusným spôsobom, takže som vlastne na vyberanie nemala. Vyjadrenie, ktoré si dal ty na svoju sociálnu sieť Instagram, že ty sa ešte vrátiš do politiky, tak tomuto by som sa chcela vyjadriť. Pamätám si, ako si mi hovoril, keď sme ležali a bol si unavený, vyčerpaný, nadával si na všetkých svojich kolegov, na svoje deti. Vlastne vtedy som bola dokonalá iba ja, aj keď som hovorila, že nemôžeš sa tak vyjadrovať, už minimálne o svojich deťoch. Ja som sa ťa spýtala následne, že prečo chceš byť ešte stále v tej politike, keď ťa to tak ničí. Tvoja odpoveď bola, že ešte potrebuješ to momentálne volebné obdobie, ktoré bolo, aby si, neviem, možno zarobil viacej. To si mi priamo nepovedal. Tak to bolo pre teba potrebné. Dostať sa do týchto volieb a potom už vlastne si chcel končiť. Tak si mi to teda hovoril. Lebo si to pamätám. Teraz som videla vyjadrenie, kde rozprávaš, že vlastne o 4 roky sa vidíme. Boris, ty sa nevieš držať jedného vlastného názoru, ty si podnikateľ. Prečo tak strašne si chcel ísť do toho parlamentu znova? Ty sa nehanbíš za to, že vôbec rozprávame pravdu a tvoje deti to koniec koncov raz uvidia, alebo to aspoň deti, ktoré už vnímajú, vidia? Ukázal si mi, že ty si úplne dno spoločnosti. A po tom vyjadrení idem za tými, ktorých ľúbim. To by som tiež niečo povedala, ale prajem ti to. Dúfam, že možno nakoniec my budeme tie ženy, ktoré ťa zmenia a začneš byť normálny. Ľudia sa vedia meniť, aj keď ty nie si človek pre mňa. Ďalšiu vec, ktorú by som chcela rozobrať v skratke, je story, ktorá sa mi stala, že na Instagrame jedno dievča akoby vytvorilo skupinu a neustále ma pridávalo, bolo to vlastne skupina na Instagrame,
Pridávala ma tam stále, aj keď som stadiaľ odišla, znova ma tam pridali ma tam s Borisom. Mám tam 16 rokov, aj to šírenie detskej pornografie, čo je trestný čin. Ale ešte títo mladí ľudia by som povedala, OK, chápem, robíte si srandu, zabávate sa na nešťastí druhého dievčaťa, nechápem, ale snažím sa vás chápať. Boris, ktorý už má vek na to, ako reagovať na takéto veci, tak ďalej som vždy odišla, znova ma pridali, odišla. Potom som tam pridala Kevešovú Kristínu a taktiež som tam pridala Políciu Slovenskej republiky. A odišla som, zablokovala som to dievča, takže ma tam nevedeli pridať. Ale bol tam nejaký chlapec, ktorý si ma zastal. A ten človek napísal práve Borisovi, že prečo akože je vôbec v tej skupine a komunikuje tam. Vyzerám tam hrozne, mala som tam 16, chlapec sa opýta, že prečo ich sleduješ. Nemám šajnu, koľko má kto rokov, pýtajú sa ma na veci, posielajú kompro na pimpu. Pimpa si mi nikdy nepovedal. Ale nazývať kompro, to, že sa tam pošlo na fotka, kde mám 16 a ďalej sa šíri detská pornografia, je naozaj, že pod moju úroveň, tak ako si aj ty. Poslednú vec, ktorú vám ukážem. Tak, možno som paranoidná, možno nie som paranoidná, možno to, čo si myslím, je pravda. Väčšinou, čo si vždy myslím, bola pravda. No až na to, že som si myslela, že si dobrý človek. To som sa mýlila. Vlastne tu mám faktúru, ktorú verím tomu, že možno keď niekde predložím ju aj niekto preplatí. Lebo táto Praha ma stala veľmi veľa peňazí, všetkých, ktoré som mala. Dostala som defekt na diaľnici. Aj keď celú cestu bolo úplne všetko v poriadku, zrazu ani mi neukázalo vlastne, že odstavte auto, že je niečo s pneumatikami, absolútne nič. Iba proste zrazu moja pneumatika bola úplne odseknutá a proste disk bol celý zničený. Ako prišli tí z diaľnice, čo vlastne pomáhajú, to nebola odťahovka, tak teda ja som sa ich spýtala, že či si mysleli, že to bol defekt. A oni mi nevedeli povedať, ale potom boli takí, že no... toto defekt nevedeli a nechceli sa k tomu vyjadrovať. Potom som čakala na odťahovku asi hodinu na diaľnici, kde chodili autá. Samozrejme ten stres, ten šok, čo som ja dostala ako vodič, tým, že som tam mala prístup človeka, na ktorom mi záleží, že nie, že sebe som mohla ubližiť, to mi je jedno, ale že by bol ubližené môjmu kamarátovi, tak to by som fakt neprežila. A potom sme čakali na tú odťahovú službu, ktorá nás vlastne dopravila do Prahy. A tam bol nejaký non-stop servis, tak akože čo tá odťahová služba mi poradila, tam som šla. Nechala som si to auto teda pozrieť, nechala som vymeniť všetky 4 gumy za kvalitnejšie, pretože už tam boli nejaké také veci, že som sa ich pýtala, že mi proste neprišlo normálne, že vám ani neukáže defekt. Neviem, nerozumiem sa tomu, možno sú to naozaj len moje stavy paranoidné voči niektorým ľuďom, ale viem, akú majú moc niektorí ľudia na Slovensku. A ja som sa teda pýtala tamto servisáka, že prosím, že by ste mi vedeli, že povedať, že či naozaj to bol defekt, či si tam niečo našli a tak ďalej, pretože je to pre mňa podstatné a bojím sa, tak ako som predtým hovorila, že sa bojím o svoj život, lebo ma sledovali auta, takisto toto nie je normálna vec a všeobecne pustiť sa do vplyvného človeka na Slovensku chce odvahu a gule, ktoré Boris nemá, my ženy ich máme, OK. A on mi povedal nejaké dôvody, bolo tam toho samozrejme viacej a ja som sa ho spýtala, že či do tejto faktúry by mi to teda vedel dopísať. Vidíte, že to je vlastne, to on sa tam vyjadruje, to som nemal nič spoločné, ja som tých ľudí nepoznala, keď náhodou už tu budete niekto písať, že ja som podplatila nejakých servisákov, do týchto kauz by sa určite nikto nechcel pliesť a ja by som nepotrebovala niekomu podplácať veci poprvé. Prečo by som chcela robiť také veci, ja nie som Boris Kollár, že chcem robiť na silu zle ľuďom, ktorí si to absolútne zaslúžia. A tu napísal, pneumatika zničená. Defekt ako takový nebyl na pohľad zisten, že by byl spôsoben zapichnutím predmetu do vozovky. Ja som tomu nerozumela, vysvetlili mi to, možno tomu nechápem správne. Nenašlo sa tam nič, čo by vlastne v pneumatike zostalo, že by to bol defekt, takže mohlo tam byť niečo ostré, čím sa pichlo mi do pneumatiky a pomalečky ten vzduch odchádzal a tým pádom to bol defekt. Iba ti chcem povedať dve veci. Prvá vec, Boris,
Vieš, aký je rozdiel, keď žena ide na interrupciu sama, alebo keď žene je povedané buď alebo. Ty vieš, o čom rozprávam, ak sa budeš tvariť, že nevieš, to sa znova ukáže to naozaj, kto si. A druhá vec, ktorú by som chcela povedať, že Boris, ja som nie najlepší človek, ale snažím sa byť dobrá. Snažím sa pomáhať, nie tak, aby to každý videl, a koniec koncov asi preto nerobiť nič, že smiať sa z ľudí, zo žien, zo svojich detí. Skús sa zamysleť a ja verím tomu, že možno nakoniec práve ja a tvoja druhá ex-partnerka ťa zmeníme tým štýlom, že začneš byť naozaj dobrý človek nielen na oko, ale aj vo vnútri, aj keď podľa mňa tam si už dávno mŕtvý. Ďakujem krásne všetkým, ktorí pri mne stojíte, keď hovorím, že budem bojovať do konca, či to bude trvať rok, 2, 3, 4. Ja som znamenaná teraz správne na to, aby sa dokázala pravda. A to, čo ja budem chcieť, bude pravdepodobne to, aby sa mi vrátilo to, čo mi bolo zobraté. A vždy sa to zlo vráti, aj to dobro. Takže skús sa pozrieť do zrkadla, či by si chcel spoznať takého človeka, ako si ty. Pretože ja som ťa nepoznala a to som si myslela, že preboha, veď ja Borisa poznám úplne. Nie. Ty si pre mňa, po tom všetkom, čo som teraz prežila, ty si pre mňa tak cudzí človek, že naozaj jediné jedno. Ľutujem, že som ťa spoznala. Ale musím povedať, že budem jedna z mála žien, na ktoré nezabudneš na celý život. Ale takisto nezabudnem ja na teba a na tie traumy, ktoré mi boli spôsobené psychickým nátlakom, ale aj možno nejakým vydieraním. Prajem vám pekný večer a majte sa.